rozvoji a oplodnení a rozvoji plodu, plod zaberá miesto, kapacita bachora sa zmenšuje, on sám o sebe fyzicky ostáva taký je, ale má menší obsah. Keď mal obsah 100 litrov, 110, tak v čase pred pôrodom jeho stlačený obsah samotný vnútorný klesá na 40-50 litrov. To znamená, toho bachorového obsahu je menej. Kráva sa oteli, miesto sa vytvorí, napije sa vody, roztokov, ktoré do nej chceme dostať, zožerie krmivo, ale počet mikroorganizmov je minimálne polovičný s tým vrcholom. Ale tie živiny trávia mikroorganizmy, ktoré žijú na povrchu tých častíc zo 70%. 30% ich zhruba pláva. To znamená, dokiaľ sa nenamnožia, a to namnoženie trvá 14 až 21 dní. Preto to kritické obdobie po pôrode, kedy sa tvorí kvantitatívne menej mikrobiálnej bielkoviny, lebo je menšia základňa. Už keď sa to rozfofruje a šlape to, potom už produkuje až cez 2 kg denne bielkoviny. Ale ten rozbeh není a preto je tam tá potreba bypassu vyššia, aby to prešlo cez bachor, aby to krava mohla pokryť a využiť na tú vysokú produkciu mlieka.